Svätý Ján Vianney povedal, nesúhlasíte so mnou v názore, že ak nedostaneme od Boha, o čo prosíme, je to preto, že sa nemodlíme s vierou a s dostatočne čistým srdcom, s dostatočne veľkou nádejou, ale preto, že nie sme dosť vytrvali v modlitbe. Boh nikdy neodmietol, ani neodmietne nič tým, ktorí správnym spôsobom prosia o jeho milosti. Tieto slova nie sú výsledkom teoretického vedeckého bádania. Sú výsledkom osobnej skúsenosti s modlitbou, ktorá mala dôležité miesto v živote svätého farára z Arsu. Pod tieto slova by sa určite podpísal veľký zástup svätých, ktorí skrze modlitbu zakúsili účinnú nadprirodzenú pomoc. Toto osobné svedectvo svätého Jána Vianneya nám odkrýva dôvody, prečo je naša modlitba niekedy akosi neúčinná. Pri mnohých duchovných rozhovoroch s ľuďmi som si uvedomil, že hoci nikto nepoprel dôležitosť a moc modlitby, predsa vo väčšine prípadov vlastne ani neočakávali prejav jej moci. Pričasto sa podobáme apoštolom, ktorí si chceli na námesačnom chlapcovi vyskúšať, či majú rovnakú moc ako ich učiteľ, bez toho, aby uvažovali, či je ich počínanie v shode s Božou vôľou. Žiadame, aby sa Boh k nám sklonil a slúžilo nám, namiesto toho, aby sme sa pred ním sklonili my a slúžili. Každá nevypočutá modlitba je tak určitým posolstvom, ktoré by sme nemali prepočuť. Prináša so sebou otázky, na ktoré je potrebné odpovedať. Ako je to s mojou vierou? Mám úprimnú dôveru, že Boh vstúpi do problému, ktorý mu predkladám. Je moje srdce čisté? Nie je spútané hriechom, ktorého sa nechcem vzdať? Modlil som sa s dostatočnou naliehavosťou a vytrvalosťou? Boh nikdy neodmietol ani neodmietne nič tým, ktorí správnym spôsobom prosia o jeho milosti.